Čaute ľudia, moje meno je Matúš, so mnou je tu Ondrej Macko a my vás vítame v našej relácii YTB IT 6. diel. Máme tu virtuálnu realitu, ktorých si dneska predstavíme a predpokladám, že sú to okuliare od Samsungu. No, sú to okuliare pre virtuálnu realitu. V tomto sa, teda výrobca hovorí, že sa dá použiť v tom len produkt o spoločnosti Samsung, teda Galaxy telefón, ale ukážeme si, že možno, že ani tak veľmi nie. Dobre, v minulom dieli, v 5. dieli sme hovorili o tej kamere pre virtuálnu realitu, takže ukázali sme si, že ako sa dá zobraziť ten obraz 360-kový. No a teraz ide vlastne o to, že keď už mám ten obraz, ako si ho teda vlastne pozrieť v tej virtuálnej realite, v tom 3D. Hej. Ako takedy bola hudba, mono a stereo, tak teraz máme 3D obraz. Takže máme tu viaceré také vyhotovenia. Toto je z papieru, dá sa povedať, že toto vieš vyrobiť napríklad z obalu mobilného telefónu. Niektorí výrobcovia to tak dávajú, že si to poskladáš a má to cenu 3-4 eurá. Jasne. A dáš do toho telefóna, len ten zážitok bude slabúčký. Tu je kus optiky v tom a tak ako vidno sa to hneď rozpadá, takže dlhodobo sa to nedá používať. A toto je už plastové okuliare pre virtuálnu realitu. Existuje aj ďalší segment, to znamená nie tak, že si dávaš do toho nejaký mobilný telefón, ale že máš priamo tu už zabudovaný displej a potom to poháňa nejaký veľký počítač. To je Oculus, nie? Toto je v spolupráci s Oculus. Oni to nekúpili? Oculus patrí pod Facebook. Aha. Oculus patrí pod Facebook, ale toto je spolupráca Samsung a Oculus, takže Oculus. Ale Facebook tiež Oculus kúpil až potom neskôršie. Áno, to je pravda. Najprv to bol ako startup, to znamená, založíš si nejakú firmu, nedávaš peniaze do banky, ale teda povieš si, že ja som ten, ktorý vie urobiť peniažky. Takto vznikol Oculus, ten potom kúpil samozrejme Facebook a teraz je tu taká spolupráca pekná. No a funguje to tým spôsobom, že do tohto teda vieš dať rozličné typy Galaxy telefónov, tak, že máš všetko kompletne. To znamená, že ten napájací port zapadne sem dovnútra. Môžeme to ukázať, ako to bude fungovať, takže má to takto prepojené. Teraz to sem takto zacvakneš a už to máš. No a teraz v tom vyhotovení dostaneš potom obraz, ktorý sa volá ako virtuálna realita. To znamená, že sa ti budú zobrazovať dve tie veci. Ukážem, ako to teda vyzerá. Teda dva obrazy, jeden a druhý. Je tu potom taký prvok, ktorým sa nastavuje to, že ako to teda celkovo vidí človek. Do tohto fungujú, alebo s týmto sa dajú používať viaceré telefóny od spoločnosti Samsung. Tá veľkosť je vlastne prispôsobená týmto mechanizmom, takže podľa mňa od S6 vyššie telefóny do týchto okuliarov idú a potom to stačí len vlastne pripojiť dovnútra. Tak, a je to tam. No a teraz začína ten zážitok, ktorý je pomerne ťažko sprostredkovať, no ale skúsiť to aspoň popísať nejako. Takže aktuálne sa nachádzam v nejakom priestore, ktorý mi umožňuje vybrať si z knižnice hier. No a jedna z možností čo tu mám, je Jurský park. To je taká celkom dobrá vec. To znamená, že predo mnou bude taký, povedzme, dinosaurus, ktorý sa bude pohybovať. A ten zážitok je naozaj dobre silný, takže uvidíme, aspoň ukážem za chvíľku, ako to asi bude fungovať. Teraz to musí dať dokopy. Ono je pravda taká, že musíš vždycky si stiahnuť dopredu tie veci a ten objem je pomerne dosť veľký, takže nečakaj od toho nejaké rýchle reakcie. No pozrieme sa, že ako sme na tom, takže už tu niečo vidno. No a ukážem teraz, to je taká špeciálna verzia, ja som si to tak trocha upravil, aby sme to mohli ukázať. Som si všimol, ty si zakryl vlastne ten senzor svetla. Dobre, všimol si to, lebo ten senzor rozpoznáva, či to máš na sebe. Áno. Takže tieto okuliare majú tú vlastnosť, že ako keby som to mal stále na sebe. No a potom to vlastne vidno, že čo tu vidno. Hej? To znamená, že toto je ten môj obraz rozdelený na dve polovice, ako vidno, ako sa ja pohybujem. Tak sa mení ten obraz, no a z toho mám ten zážitok svoj 3D-čkový. Neviem to bohužiaľ lepšie zobraziť na kameru ako týmto spôsobom, aj toto je už ako dosť veľký, by som povedal, kúsok, ukázať niečo takéto, no ale takto to nejako proste vyzerá. Len si to treba predstaviť, že ten zážitok je ďaleko intenzívnejší, lebo to má človek na sebe, a ešte keď si dá k tomu slúchadlá, tak je to naozaj dosť dobré. Musím povedať, že som videl aj zo pár erotických vecí a je to úplne iný zážitok.
Takže tak. No a ty si to doviedol už trocha do dokonalosti, Áno. čo sa pamätám. Tak poď, teraz je Teraz tvoja časť. Pre MacGyverov, takže ja som si zobral môj iPhone a nejak som sa ho tam pokúšal narvať, ale keďže mám hrubší obal, takže iba klasicky sa to dá takto zapichnúť. Keby bol ešte trošku väčší, tak by tam možno sedelo viacej, ale podľa mňa takto to celkom dostatočne stačí. Keď sa tam dá ešte tá krytka, tak ako keby som mal, pozrite sa, Samsung na hlave. Takže... Je to tam. Naozaj vidíš, hej? Áno. Sľubuješ? Áno. Dobre, tak verím. Ja vám to môžem ukázať, pozrite sa aj takto. Na to som zvedavý, jak to ukážeš. Tu je horská dráha. Hej, a tu vidíš Všade kam sa pozrite. cez tieto okuliare, to je kus optiky, takže No. naozaj ti to môže fungovať. Ale takto musím povedať, že takto to výrobca teraz celkom nemyslel, no ale tak čo už s tebou. Dobre, takže toto je taký úplne nový segment. To som osobne si myslím, že budúcnosť hier je v tomto, vieš. Tu máš taký iný zážitok, ty si vlastne hlavný hrdina tej hry, ale tak naozaj. To znamená, že sa naozaj pohybuješ a teraz tí nepriatelia okolo teba chodia, ty sa otáčaš. Takže toto je... Ja som videl, no, že mali aj bežiaci pas a dokonca držali zbraň alebo niečo a bolo to úplne, že jak keby ste boli v tej hre, takže to je neskutočne super. Takže skúste pozrieť na budúce, ako vyzerajú také okuliare pre virtuálnu realitu. Teraz sa to strašne rozbehne, lebo Apple príde nie teda s týmto, že by to zobral od Samsungu takto, aby to bolo takto okaté, ale s niečím príde určite. V septembri to tu bude. Minimum nájde skoršie v septembri, lebo ináč bude zle. Takže niečo bude musieť ukázať a vtedy sa to rozbehne tak úplne naplno. No dobre. Takže toto by sme mali, okuliare pre virtuálnu realitu. A teším sa, že zasa ti niečo ukážem zasa novšieho. No som zvedavý. Som zvedavý, čo si prichystáš. Tak ja vždycky niečo vymyslím, čo aspoň na oko vyzerá zaujímavo, no. Ale toto bolo super. No, musím povedať, že vieš, chodíme po Slovensku s naším magazínom Pačite a toto je vec, ktorú každého zaujíma. Každý si to chce dať na oči, nikdy to ešte predtým nevidel. Sem tam to funguje, sem tam nie, ale vo väčšine prípadov áno a ľudia majú z toho fakt dobrý zážitok. Niektorí vydržia 3-4 minúty, niektorým je z toho zle hneď. Hej. Proste to je veľmi ako závislé od vnímania takýchto noviniek a takýchto, lebo ten mozog vlastne klameš, ako keby si bol na inom mieste, hoci v skutočnosti ostávaš na mieste. Jasne, ja si pamätám ešte asi 2 roky dozadu, keď som bol na jednom, neviem čo to bolo, sa mi zdá, že nejaký deň otvorených dverí a tam akurát Oculus predstavoval tých Oculus Rift, okuliare. Tam som si to prvýkrát skúšal a vlastne to bola iba nejaká aplikácia, čo naprogramoval nejaký študent a bola to fakt, že bomba. No. Alebo vieš, keď sa pozrieš, keď raz budeš vyberať dom pre seba, tak ty sa budeš chcieť poprechádzať v tom svojom budúcom dome a ten architekt ti to urobí tak, že ty fakt budeš chodiť po tej svojej budúcej kuchyni a budeš vedieť, že kde je zásuvka a kde by mala byť a proste takto sa to celé zmení. Cool. Dobre, tak to by asi bolo všetko z nášho 6. diela YTB IT. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, nezabudnite zanechať like, prípadne odber. My sa s vami lúčime a majte sa. Čaute, ahojte a nezabudnite na 3D okuliare.